Dobrá správa vo všetkých tých zlých správach je to, že Slovnaft rafinéria sa pomaly rozbieha a ide na plnú kapacitu. Jediné, čím je limitovaný Slovnaft, je to, že berie technicky inú ropu, čo môže niekedy znamenať, že nemôže ísť na 100%, ale jeho produkcia je na možno 90, 80, ale to povedia predstavitelia rafinérie veľmi presne. Tým, že sme robili zmenu vo vládnom nariadení, ktoré sa dotýkalo ropnej krízy, už dnes Slovnaft opätovne si plní svoje dodávateľské povinnosti alebo export voči Maďarsku a voči Českej republike. Platí však naďalej, že Slovnaft nevyváža žiadnu naftu na územie Ukrajiny. Tak to bolo rozhodnuté už na samom začiatku, pretože ten nedostatok nafty bol tak výrazný, že nebolo možné riskovať nedostatok tejto suroviny na slovenskom trhu.